Máte API na e-shope a máte API v ERP systéme. Tak by malo všetko spolu automaticky komunikovať, nie? No práve že nie. A vysvetlím vám prečo. API je iba rozhranie, ktoré umožňuje systémom komunikovať. To ešte ale neznamená, že dokážu komunikovať automaticky a automaticky sa prepojiť. Na správne prepojenie e-shopu a ERP systému potrebujete integráciu alebo konektor. Predstavte si to ako dve zásuvky. Jednu máte z Ameriky, druhú máte z Európy. Obe sú funkčné, ale keď ich chcete prepojiť do obvodu, musíte medzi ne dať prepojovací kábel so správnymi koncovkami na koncoch. Len vtedy vytvoríte uzavretý okruh a systém, ktorý reálne funguje. Ako príklad uvediem 3 najčastejšie veci, ktoré musíte pri API zohľadniť. Prvou vecou sú odlišné dátové formáty. Každý systém môže ukladať a interpretovať údaje inak. Bez správnej konverzie si systémy nerozumejú. Druhým bodom sú bezpečnostné pravidlá a autentifikácia. Každé API má vlastné obmedzenia prístupu, ktoré musia byť správne nastavené. A tretím bodom je odlišná podniková logika. Napríklad skladová dostupnosť môže fungovať inak v ERP systéme a inak v e-shope. Čo skutočne potrebujete na prepojenie? Integráciu, konektor alebo middleware, ktorý zabezpečí prenos dát medzi API, e-shopu a ERP systému. Správne nastavenie dátových tokov, aby objednávky, skladové doklady a ceny fungovali spoľahlivo. Napíšte mi do správy slovo API a rád vám poradím.